Dajmo, no? Oh. Ej, na parkovisku. Ja to vyprovokujem, bude to. Na jakom parkovisku? Bude to. Kurva, policajti dojdu, Miro. Roman to zahrání. His English is good, no more. Hej, zase? Dajmo, dajmo. Budeme sa snažiť udržať. Ale ja som žil dva roka v Irsku. Naša príspevková organizácia bude zabezpečovať prevádzku kina a...